Lepenie veľkoplošných samolepiek. Na očistenú plochu si priložíme nálepku a skontrolujeme, aby nám zakryla celú plochu tabule. Následne stiahneme samolepku z podkladového papiera. Ohneme ho tak, aby sme mohli začať lepiť. Po nalepení vrchu môžeme začať po kúskoch sťahovať podkladový papier, ale pozor! Samolepka musí byť stále mierne napnutá, aby sa nám neprilepila na tabuľu tam, kde nechceme. Po úspešnom nalepení samolepky na tabuľu skontrolujeme okraje tabule a odrežeme presahujúcu časť samolepky.